V nedalekom Jasene sa v sobotu sústredili mladí hasiči, ktorí opäť ukázali svoje kvality v dvoch disciplínach. A nešlo len o také nejaké ukázanie toho, čo vedia, ale o vážne boje o postup do krajskej súťaže. Toto boli totiž okresné majstrovstvá v kategórii dorastencov, tak chlapcov ako aj dievčat. Je to druhá okresná súťaž. Minulý týždeň sme mali v Kláštore Poznievom kategóriu dospelých, kde vyhralo družstvo zo Záturčia, ktoré postupuje na kraj, a družstvo z Kláštora Poznievom zo Stanice dievčat. Takže tieto dva manšafty postupujú na majstrovstvá kraja, ktoré sa budú konať v Liptovskom Hrádku. Dneska je kategória dorastu, dievčatá a chlapci, a víťazi tiež postupia na súťaž na majstrovstvá kraja do Liptovského Hrádku. Koľko tu máme teda dnes družstiev? Dneska máme krásnych 16 dorastenických družstiev. A okrem tohto potešiteľného faktu súťaž mala aj veľkú premiéru, keďže prvýkrát v histórii jej organizovania sa do bojov o postup zapojili aj mladí hasiči navštevujúci spojenú školu. Je tam hasičský odbor, kde chlapci študujú maturitný odbor, a tí v doraste behajú aj prvýkrát majstrovstvo okresu. Družstva bojovali v požiarnom útoku a v štafete. V tej malo každé z nich dva pokusy a navyše si hasiči mohli vyskúšať aj prebor jednotlivcov, kde boli hodnotení samostatne. Zatiaľ máme za sebou dva pokusy útok, dva pokusy štafety, teraz sa to vymení. Chlapci zo Záturčia zatiaľ majú čas výborný, 16 kolkosí, a vyzerá to, že, a je to pravda, že aj porazili chlapov z minulého týždňa z okresu, mali lepší čas, čo som veľmi rád. A povedzme ešte, ako to vyzerá možno aj na tej vyššej súťaži už. Je to porovnateľné s týmto, alebo tam musia tí chalani alebo dievčatá zabrať viac? Tak, čo sa týka organizácie, je to určite také isté. Samozrejme, sú to všetko najlepšie oddiely, najlepšie DHZ-ka z celého kraja, takže tá úroveň je na vysokej úrovni, ešte budú trénovať do tých majstrovstva kraja, takže tam sa stretne elita, ktorá zase postupí na majstrovstva Slovenska. A po sobote už vieme, že do krajského kola nakoniec postúpili v kategórii dorastencov hasiči zo Záturčia. Za nimi v ničom nezaostávali ani záturčianske dorastenky, ktoré tiež nechali ostatné družstva za sebou. Záturčie tak bude mať v Liptovskom Hrádku poriadne zastúpenie, keďže, ako už bolo spomenuté, týždeň predtým si postup vybojovali aj muži.